Môj apa, keď bol malý chlapec, tak mi vravel, že voľakedy dievčence v nedeľu cez leto tancovávali na dedine a na drevených mostách štvorke. To sa 4 chytili proti sebe za ruke a tak tancovali. A toto si ešte pamätá aj ena teta, ena ňanika, Mária Macková zo Stredných Plachteniec, ktorá má vyše 80 rokov. Moja